Zápasmi 5. kola pokračovala vo štvrtok v Mestskej športovej hale Mestská florbalová liga o pohár primátora. Prvý bod v súťaži stratil líder, tým senior, ktorý remizoval s FPK Shadows 7-7. V druhom zápase tohto kola, z ktorého sú aj naše zábery, porazil tým Hadzi v červenom posledný celok tabuľky Babers vysoko 12-2. Darilo sa hlavne Branislavovi Sokirkovi, ktorý ku štyrom gólom pridal aj dve asistencie a so šiestimi bodmi sa stal najproduktívnejším hráčom 5. kola. Babers ostali bez bodu na poslednom mieste tabuľky. V poslednom stretnutí tohto kola na seba narazili tabuľkoví susedia, tým Zemplín a FT Mladá Matica. Nakoniec sa viac darilo Matičiarom, ktorí zvíťazili vysoko 10-4. Tabuľku po 5. kole vedie tým Senior pred týmom Hadzi a FBK Shadows. V apríli v Mestskej športovej hale odohrajú ešte 3 kolá Mestskej florbalovej ligy.